Základnú školu Eleny Maroty Šoltésovej poctili svojou návštevou zaujímaví hostia. V priestoroch školy sa so žiakmi a pedagógmi stretli obyvatelia japonského Nagana. Po krátkej prehliadke školy bol pre vzácnych hostí pripravený program. Pred jeho začiatkom sme sa spýtali vedúceho delegácie, čo ich priviedlo práve na túto školu. Pred 20 rokmi sa konali zimné olympijské hry v Nagane a vtedy som mal možnosť poznať viacero slovenských športovcov, ktorí boli u mňa ubytovaní a navštívili našu základnú školu Hokoba. A tak sme sa v asociácii učiteľov dohodli, že raz navštívime Slovensko a keďže nám bola táto škola už dávnejšie predstavená pani Vician, prišli sme sem. Po uvítacích slovách riaditeľa školy sa hosťom predstavili mladí členovia detského folklórneho súboru Vartášik. Muzikanti, túto hrajte. Listocku do baby nepadaj do vody. Listocku do baby nepadaj do vody. Dá mi ťa za lásku, dá mi ťa po To, že kultivovaný pohyb majú tunajšie deti v krvi, predviedli aj tanečníci štandardných a latinskoamerických tancov. Zo školských priestorov sme zatiaľ videli len málo, ale veľmi sa nám páčil program, ktorý sme si mohli pozrieť a nadchlo nás, aká vysoká úroveň vyučovania je v tejto škole. Po ďalšom bloku Vartášikovcov sa aj hostia prezentovali krátkou ukážkou tamojších májových zvykov, kde je rituál stavania májov zamenený za tanec s veľkými rybami, ktoré nakoniec, plávajúce vo vetre, skončia nad budovami. Na záver programu ich japonskí hostia venovali škole, čo počiarklo dobrú atmosféru tohto stretnutia. My sme prišli hlavne za účelom nadviazať spoluprácu našej školy s tou tunajšou a ak by sa to podarilo, budeme veľmi radi. Potom nasledovala podrobnejšia prehliadka školských priestorov, spoločný obed a krátke posedenie s pedagógmi školy. No v prvom rade si veľmi vážime, že na našu školu dnes zavítala takáto návšteva, to znamená zahraniční hostia z Japonska. Veľmi si to vážime. Verím, že to, s čím prišli, že v budúcnosti by chceli nadviazať s našou školou spoluprácu. Verím, že sa nám to určitou formou aj podarí po vzájomnej dohode naplniť. Japonskú úctivosť prejavil vedúci delegácie aj pri pozdravení divákov našej televízie. Slovakia, no, minasan, konnichiwa.